Ubehli 2 mesiace od postupu do Extraligy. Aké sú vaše momentálne pocity? No, tak tie stále pretrvávajú. Dá sa povedať, že tá robota, ten cyklus sa uzavrel a už sa netreba moc pozerať dozadu, ale treba sa pozerať dopredu. Ako ste trávili čas po konci sezóny? Bol som chvíľku si oddychnúť na bicykli vo Francúzsku a potom už v podstate aj s Ferim, aj s novým trénerom sme pozerali po nových hráčoch a mužstvu, ako sa formuje. Takže bolo pre vás jasné, že budete naďalej pokračovať v Žiline? Tak som neriešil nič inšie. Ako sa poznáte s trénerom Bartovičom? V podstate stretli sme sa raz na jednej repreakcii v Švajčiarsku, no a mimo toho sme neboli moc v kontakte. A ako práve prebiehajú prípravy na novú sezónu? Tak myslím si, že komunikujeme na dennej báze s trénerom alebo aj s Ferim, takže tá príprava prebieha neustále.